Krásne piatkové dopoludnie je 11 hodín 31. októbra. Všetci tí, ktorí videli náš plagátik na Facebooku a zároveň aj na našej stránke čokdej.sk určite vedia, že práve teraz ideme žrebovať. Žrebujeme 10 lístkov šťastlivcov, ktorí pôjdu s nami na koncert Piotr Rubik The Best Of do Košíc. Ideme hneď na to. Naša hosteska vyžrebuje čísla, ktoré sú farebne označené. Zoznam všetkých súťažiacich je už zavesený na našej stránke a my zároveň prečítame podľa čísla aj kto vyhral. Tak poďme na to. Prvým výhercom 2 stupeniek na koncert je zelená 30-ka a to je meno Dominik Gromoš. Ideme ďalej. Druhým výhercom je ružová 96-ka Robert Bakoš alebo Bakos. Tretím výhercom opäť zelená farbička a je to zelená 6-ka Dana Jagelčáchová. Predposledným výhercom 2 stupeniek je ružová 88. Pozrieme sa na ružovú 88 a je to Anna Poncáková alebo Pončáková. A posledným výhercom trošku napätia, zamiešame. Posledným výhercom 2 stupeniek na koncert Piotr Rubik The Best Of je zelená 45-ka. A zelená 45-ka je Erik Ramias. Všetkým výhercom srdečne gratulujeme. Nezabudnite, že naša súťaž ešte nekončí, pretože presne o týždeň ostatné ceny, čo sú naše šáločky, CDčka a iné darčekové predmety, vyžrebuje sám dirigent Piotr Rubik na koncerte. Tešíme sa na vás a všetkým výhercom ešte raz gratulujeme. Nezabudnite, všetko, čo sa deje, je na čokdeje.sk.